Vláda chcela vymeniť peniaze na platy učiteľov za to, aby sa vzdali svojho ústavného práva na kolektívne vyjednávanie. Odbory až na tento okamžik, ktorý ja oceňujem, sú iba na to, aby využívali svojich členov, aby volili vládne strany. Ministerka Lubiová pri tejto nehoráznosti iba mlčí a nesnaží sa zabezpečiť pre učiteľov zvýšenie platov aj od 1. januára 2018. Preto vyzývam pani ministerku, aby zabezpečila pre učiteľov aspoň také zvýšenie o také rovnaké percento, aké sa zvýšia platy aj pracovníkom vo verejnej správe. Jedným z riešení môže byť aj zmysluplné využívanie eurofondov a preto prestaňme plýtvať s eurofondami a začneme ich používať tam, kde ich naozaj potrebujeme. Zhodneme sa na tom, že v školstve ich naozaj potrebujeme a vieme ich využiť aj na zlepšenie platov kvalitných učiteľov. Európska komisia nás dlhodobo vyzýva, aby sme zlepšili kvalitu školstva prostredníctvom zvýšenia atraktívnosti učiteľstva. Vláda síce prispieva alebo pristúpila k postupnému zvyšovaniu platov, má to však tri nevýhody. Neodmeňuje kvalitných učiteľov, nemotivuje nových učiteľov a zvyšovanie je veľmi pomalé. Pri priemernom nástupnom plate 690 eur hrubom nemáme šancu prilákať a udržať kvalitných a mladých učiteľov. Preto navrhujeme, aby sa významná časť prostriedkov z eurofondov, určených na zvýšenie kvality vzdelávania, použila na zvýšenie motivácie nových učiteľov a ocenenie profesne starších. My chceme dať začínajúcim učiteľom príplatok 200 eur za intenzívnu prípravu počas prvých 3 rokov od nástupu do školy. Zároveň rovnaký príspevok by dostal aj skúsený učiteľ, ktorý ho bude sprevádzať touto cestou. Podporili by sme tak nie len nových učiteľov, ale aj tých, ktorí svojimi skúsenosťami a nasadením v súčasnosti udržiavajú kvalitu podfinancovaného školstva. Pri odhadovanom počte 5500 nových učiteľov by tak školy ročne mohli dostať až 30 miliónov eur pre 10 tisíc, respektíve 11 tisíc učiteľov, to je tých 5500 učiteľov mladých a 5500 učiteľov, ktorých budú sprevádzať. O týchto prácach, ktoré chceme, alebo o tomto projekte, ktorý chceme navrhnúť, vám viac povie aj náš expert na eurofondy, pán Rudolf. Keďže ide o projekt na niekoľko rokov v hodnote viac ako 60 miliónov eur, tak samozrejme by sme to riešili, alebo chceli by sme to riešiť národným projektom, ktorý musí schváliť Európska komisia. Národné projekty sú v súčasnosti veľmi problematické a Európska komisia nám viacero národných projektov aj pozastavila, pretože súčasná vláda nedokáže národnými projektami riešiť problémy eurofondov, respektíve národné projekty sú z hľadiska alebo z pohľadu Európskej komisie netransparentné. My navrhujeme, aby tento národný projekt prebiehal s jednodušeným vykazovaním výdavkov, to znamená, školy sa nemusia báť nejaké prílišné zvýšené administratívy. Tieto peniaze by v podstate išli ako zjednodušene povedané, ako platy učiteľov, to znamená v rámci národného financovania školstva, čím by sme zaručili jednak to, že by dostali učitelia viacej peňazí, neboli by zaťažené školy administratívou a samozrejme projekt je z hľadiska eurofondov veľmi efektívny práve v tom, že to čerpanie eurofondov by sa v operačnom programe ľudské zdroje zefektívnilo, pretože už dnes hrozí, alebo vieme, že na konci tohto roka prepadnú z tohto operačného programu peniaze. Práve preto, že ministerstvo práce, ktoré má na starosti tento operačný program v spolupráci s ministerstvom školstva, nedokázalo zabezpečiť za od roku 2014 čerpanie týchto peňazí a tento rok teda tieto peniaze prepadnú.